Ahojte, volám sa Alexandra Giňová, som zo Zborova a pracujem ako omama v OZC Stavon. Omama je pre mňa niečo fascinujúce. Rómske deti vyrastajú v ťažkých podmienkach a keď nedostanú podmienky hneď na začiatku, tak potom sú pozadu. Zmysel toho projektu o mama, to je pracovať s nimi už od narodenia do 3 rokov a naučiť rómske deti niečo, čo doposiaľ nevedeli. Snažíme sa rozvíjať myslenie, hrubú motoriku, jemnú motoriku, kognitívny rozvoj, citový rozvoj. Budúcnosť detí, s ktorými pracujem, by som chcela vidieť, že pokročili vo vzdelaní, že sa vyrovnali majorite, že sa nemusia hanbiť za to, že sú Romovia a že nevedia čítať, písať. A aby sa vymanili z tej chudoby a aby vedeli, že existuje cesta von.